Ahoj, vítaj v tomto videu. V tomto videu si ukážeme, na čo slúži tento produkt. Boli sme minulý týždeň v Bratislave na trhu a veľa ľudí sa pýtalo, je to na servítky, je to na masáž, má to taký zaujímavý tvar. Nie. My to nazývame záložka na palec a preto som si pripravil aj takúto knihu, na ktorej si to môžeme ukázať, ako to funguje. Vidíme, že vlastne keď otvoríme túto knihu a chceme ju čítať, tak sa dosť uzatvára do seba. Čiže to čítanie je trošku zložitejšie, musíme sa viacej s tou knižkou pasovať, ale keď použijeme tento prípravok, našu záložku na palec, tak ju len takto nasadíme a vidíme, že tá kniha sa stáva o mnoho jednoduchšie čitateľná. Takže tento produkt, nazývaný záložka na palec, nám má uľahčiť čítanie knihy. No a vyrábame ho vlastne v rôznych drevinách. Toto je napríklad orech, toto je agát, potom tu máme jaseň, čerešňu, alebo si môžete vybrať podľa farby, čiže to už je na každého vkuse, čo sa mu viacej páči. Takže dúfam, že sa mi podarilo vysvetliť tento pomerne ešte neznámy produkt, ktorý je veľmi praktický. Ďakujem ti za pozornosť, ak sa ti video páčilo, daj nám like, každý jeden like pomôže našej malej dielničke sa posúvať ďalej. A vidíme sa v ďalšom videu. Čau.